ako ministerka, ktorá mala riadiť eurofondy, nevedela, akú má Slovensko daň z pridanej hodnoty. No. Je tak to, to hrozné, ale bude v parlamente a bude sa sa a, mudrovať, áno, takže bude, nemáme sa na čo tešiť, no, ale môžeme potom ale zase sa si, na to pozrieť. ona nebude veľmi mudrovať, lebo ona nemá ani na to schopnosti. Ona bola vyučená vo Francúzsku ako popoťahovačka tých špagatov, u tých panákov, ktorých v tom no, babkovom divále... No aké to dôležité, dôležité ale... herečka, to áno. je najdôležitejšie. No veď samozrejme... Komedianti boli už za kráľov veľmi dôležití, pretože nebola televízia, tak zabávali dvorané a kráľa. No tak mali istý, istý druh, vytvárali psychogieny. Ale teraz je to hra pre deti. Samozrejme, ale ani deti to už nechcú, lebo majú a